jebe, pozeraj teraz. To je môj! Máš? Mám jeden, hej. Poď tu. Tak to bol? Tu jeden. Motri. Dobra. Mrtvola! Mrtvý! Dominátor neutralizovaný. Dominátor bol obsadený. Ďalší, odlož zbraň! Jak zapomneš vypísal za Hemerom. Prešancuj ho, odlož si zbraň. Tu bolo zbraň. Môžeš? Prešancuj ho. Tu počkaj. Zelo na zamená. A to je na dedu. Dobre, môže. To sa na vás teší, pozri, jak sa klepe z vás. Počkaj, odlož si to. Počkaj, najprv, postavte sa vedľa seba. Najprv vnútro dna. Radšej rozlev s Parkinsonom, jak zabudnúť vypiť s Alzheimerom. Pravda. Teraz môžete riešiť ďalej. Ty sa mi smeješ? Nie, Poď so mnou, dozadu. ja sa smejem z toho vtipu, dobrý bol Poď vtip. so mnou, ja ti niečo ukážem. Vieš čo, ale ja som dobrák. Teraz si klakni a ja ťa pasujem za môjho ochrankára, lebo ty si dobrý. Hej, čo sa tu deje? Počkajte, ja mám vedúca, postav sa. Mám pre teba termínu. To potrebujem. Braňo. Dve kule. Nehyb sa. Stoj a pomaličky sa posúvaj po stene. Poď. Doktorovi! Nemám ruky, sa aspoň do toho budem šukať. S veľkým három.
Vedúci! Ty mi aj mal ruky. Ty už si mal byť u doktora. Tak čo máme za jeden oný? Ako keby mŕtvý. Zajete fakt? No. Čistoty. Tu máš aj? Nehovor nikomu. Yes. Jo. Mrtvý. Vidím. Mrtvý. Dead. Mrtvý. Nie, 30. Za toto 30. Pravý čas. Mám bebečka konečne. Vedúci? Áno. A to máš málo? To málo? Koľko? 200 treba na plnenie. Ty kokos. No dobre. Napravo, René, napravo. Mám. To sú tvoje už, more. Dominátor Počuli ste. Od stalkera. Môžeš to vidieť len ty, nikto iný. Čo za to? Čo za to? No neviem. Čo nám treba? Gule? Gule nám treba. Gule a misiu. Daj nám gule a misiu a... Tu máme ďalšie dve gule, 6 gule. Chcem gule. No neznám akože čo s tou informáciou. Veľmi dôležitá. Budem musieť asi zavolať. Здравствуй, товарищ Городецва. Это снова у нас молодицы. Že znova это у нас молодицы. Joša i ňom majom informáciom. No, mám tu chalanov, donesli mi informáciu. No mám tu nejaký kód. No, neviem, závisí, koľko by si chcel ty mať z toho. No ale však treba aj ďalej s ním narobiť. To viem len ja. Chlapci, stalo to 300 mi to doniesť. Namier na ňo, prosím ťa. Počkaj. Skôr než vyťahnem tú devinu. Nie, Ďuri. Hej, keby som vyniesol, kde som ju dal. Teraz nemá kde. Nie, normálne ju vyjebietnú do brúcha. Rokujú vám o cene, hej? To potom, jakú cenu vyrokujú, to u obchodníka si rieši, neviem. No chlapci hovoria, že málo. No dobre chlapci. Za to, že ja nie som kurva. Áno. Ja vám zaplatím 4, no. Daj nám gule za to. Aj za to. Aj za to. Ale on nám dať čokoľvek. Že nepovedal niečo špeciálne? Nie, ešte špeciálne nepovedal, nič, ale poviem. Tak to je kokot. Ja by som ho poslal domov. Ale ja mu nechcem dať cigarety. Ja nechcem. Tie cigarety mi celkom robia dobrý obchod. Mal by som dať cigarety, myslíte? Daj mu polovicu. Bo ja si myslím, že... Daj mu polovicu a polovicu potom spolu. Sami. Ja vám.
Hodím mu všetko, ja ti dám všetko. A skúsim pokšiftovať, že či by polku nemohol pustiť. Dobre. Vybavím. Počúvaj. Polku keď pustí, polku si nechajte vy, polku dajte mne. Dohodneme? Toto musí ísť k nemu. A hovorím, z polky vykšiftujte aspoň hovoriť a to je to nás a máte zaručenú odmenu. Dani, berem. Keď donieseme viac? Tak sa vieme viacej dohodnúť. Ja presne viem, koľko tam je cigariet, takže neskúste ma ujebať. Dobre. Veľa šťastia. Máme pri teba niečo. Od obchodníka. No ale nemám informácie od obchodníka. Nemáš informácie? Cigaretky sme ti donesli. Hore mi nikto nedvíha, ako mne cigaret nebajú netreba. No však... Predáš. To také je no. Vieme. Tak ale to je dobrá mena. Komu? Doktorovi. Nie. Ale hej. Idú k tebe. Nie, ja ich nechcem, to taký, to je... veľmi ťažký. Dobre, a doktor nám čo za to dá? Vieš, tam v tej tme. Ja vám dám za to. Už ti zdvihol, zdvíhaj. No, slyšu, tovariš. No, toto cigarety tu čo u mňa? Ja som chcel cigarety, to je že moja asistentka, ktorá už odišla. Berem, daj, mám pištole. No niečo vymyslím, uvidím. Ha. Dobre, ideme tam celého obchodníka do hlavy. Chlopy, bláto. To co, hrmí? Také. To slyšel? Neodsekli ruky. To sme my doniesli. Čo sme zrobili? No to čo je vlastne? Neobchodník odsekol ruky, ale povedal mi doktor, že sa mi to tu nejako vylieči. Ja počkaj, nie, musím ísť ešte na spawn, tak musím sa ešte vrátať. Máte toto doktorovi. Zatiaľ v sebe. Zombie k tomu. Zombie. Hneďka v uličke. Hej, dvaja. Červená. Zombie. Tu sú napravo sú dvaja. Kde je doktor? Bude rovno? Neviem. Musím ísť ďalej, ja tak budu pravda. Zombie. Poďme rovno. Neprebehneme teraz? Ešte napravo je. Kde je doktor? Tam? Úplne do Tam konca. musíme ísť? Áno. Tak poďme. Ten zombie. Poď.
Nie. Kde je to? Tam som dačo počul, tam som dačo počul. Nezoberieš to, prosím ťa? Alebo počkej, nezober. Hľadaj do toho. Lopať. Čekaj, píše. Sleduj uličky. Ja neviem, nikdy. Doktor. Čo to tu blíkaš, ty kokos? Posekám ťa tu! Sadni si! Aj ty! Nekúkaj tu! Tam sadaj! A ty čo na zem? Som bol sadnúť. Hop! Kurva! Zazmi dvere! Nie, tak už sadne, no. Čo vy máte? Kto nič nemá? Kto nič nemá? Ja. Tak si tam sadnúť a nezavádzať tu. Vy do rady. Čo to ty ver nemáš? Dobre. Dochádzali. Dostanete odmenu aj za tie ostatné. Počkaj, ale barman povedal, že nám máš dať za tie cigarety. Dačo. A nemisiu. Dačo nám máš dať. Cigarety si dostal, takže buď bereme cigarety. Máš tvoju lampu, keď chceš. A máte od neho nejaký listoček? Tam máš cigarety. Keď nechceš, môžeme ísť dobré. Ja cigarety chcem. Takže peniaze, alebo... Dobre. Misia. Dávam 300. 4. Za tie cigarety. 4. Je tam veľa cigaret. To som sorry pre Bojama. A ešte to musíme prejsť. Dobre. Tak 4, ale tak, že ste za 5 minút naspäť. Bo pôjdem spať. 5 minút, stopujem. Na schodoch. Poď. Poď tam, sú na schodoch. Na schodoch sú, na schodoch sú. Ticho tu! Čo to je za kriku? Ticho mu tam zalez! A vy tu čo ešte smrdíte? Mám? Dostal si do vesty. Počkaj, mŕtvi tu sme. Mŕtvola. Only has been off.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pomiedzi.